meno je Tommy Crack, po anglicky Crack. Zdravím všetkých fanúšikov Superstar. Vítam vás v Košiciach. To je moje rodné mesto, kde študujem, kde som sa narodil a kde som sa začal venovať aj hudbe. Ten najkrajší pozdrav, ktorý môžem mať, je od tej, ktorú mám tak veľmi rád, tak rád. Komponovaniu pôvodných skladieb sa venujem už niekoľko rokov. Niektoré skladby som už mal aj v hitparádach, niečo už aj vyhralo. Píšem skladby aj na objednávku, avšak vôbec nie je sranda sa presadiť. S tebou stále vyhrám milión, s tebou skončím život s vyznamenaním. Pred porotu pôjdem s pesničkou Georgea Michaela. To je taká moja osobná hymna. Skladba má názov Fate, ona už má svoje roky, ale mne osobne sa veľmi páči a táto pesnička ma priviedla ku gitare, takže George Michael Fate. Why, 'cause a woman nice, do what I do to buy it. I'm looking at everybody, it's gotta get it like you. Gotta be straight. Do a birth in my heart away. Can't help but think of yesterday. Got a velvet crew. Oh, but a weekend summer. Buzz up in lotion. For you put my heart on the bar. Oh, that a weekend summer. Up in lotion. But I fix this a minute on me. But I'm feeling something block. Superstar vnímam ako jedinečnú šancu presadiť sa, pretože ak človek niečo chce spraviť so svojou hudobnou kariérou, tak asi sa musí posunúť trochu na ten západ. Za všetko hovorí jedno meno a to Peter Cmorík. Yes, I gotta have faith to faith to faith. Oh, gotta have faith to faith to faith. Oh, gotta have faith to faith to faith. Stačí. Najlepšie, čo som zatiaľ na konkurzoch videl, od začiatku týchto konkurzov, najpresvedčivejšie pre mňa. Ďakujem. Pre mňa nemusíš ďalej spievať. Tým pádom ja hovorím V podstate ani ja nepotrebujem, aby ťa to nezaskočilo akurát, keď príde nejaká slovenčina, čo príde, určite, bacha. Tak sa necháme prekvapiť. Ale to úplne Necháme sa prekvapiť. To bude pre nás také dvojtýždňové čakanie, čo bude do Slovenčina. Si budem vyberať sám, tak myslím si. Dobre. To bude v pohode. A tak sa tak nejak nastavuj moderne a nemusíš to preháňať civilne a tak. No. Skús prísť tak súčasne. Súčasne. Hej? Tak to asi zberiem. Tomáš, tešíme sa na teba. Kľudne daj trošku aj pózu takú nejakú, úplne v pohode môžeš. Poď hlavne prirodzený, ako v podstate sme nič nepovedali. Ďakujem, Čau. Ale všetko, čo sme povedali, si zapamätaj. Super. Kolesko.